Mal hviezdny talent. Poďme! A vždy presne vedel, čo je správne. Ale jedného dňa som tvoja dcera. Sa jeho perfektný život veď sa nepodobáme. Otočí hore nohami. The Rock sa na vlastnej koži presvedčí. Ani som nevedel, že existuje. Skúsime to ešte. Že každá hra, žiadne kľúčky, žiadne blafáky, chápeš? Chápem, žiadne blafáky. Musí mať jasné pravidlá. Jasné. Plán hry v stredu o 20:35 na Jojke.